Tak priatelia, vitajte pri dvoch poloch politiky. Už minimálne 2 týždne naše médiá prinášajú bombastické správy ohľadom Kočnera, Žužovej a vraj ich objednávky vraždy Kuciaka a Kušnírovej. Práve od 9. hodiny Senát Petra Paludu, Ivety Macejkovej a pani Venkehovej rozhoduje o tom, či potvrdí oslobodzujúci rozsudok v tejto kauze alebo vráti vec na špecializovaný trestný súd. Naše denníky nám prinášajú bombastické články o tom, že prokuratúra má nové dôkazy a to nejaký znalecký posudok. Vieme, ako znalecké posudky sa vykonávajú. Kto lepšie zaplatí, v toho prospech posudok je vypracovaný. To už poznáme z kauzy Rostas, Kotleba a podobne. O čo je zaujímavejšia vec? Včera ministerka spravodlivosti na svojom Facebooku uverejnila status, kde sa vyjadruje ku tejto kauze a posudzovaní najvyššieho súdu. Čo je zarážajúce, že na konci svojho statusu povedala, že ak rozsudok nebude v jej intenciách alebo v jej názore, dá opravný prostriedok, čo je absolútne nehorázne a podprahové ovplyvňovanie súdu. To už poznáme aj z týchto mediálnych hier. Pamätáte si, aký cirkus bol, keď Senát Ruženy Sabovej rozhodol v kauze Kucia Kušnírova, že Kočner a Žužová sú nevinní? Pamätáte si na to? To bolo cirkusu. A znova opäť čakám, že najvyšší súd rozsudok vráti na špecializovaný trestný súd. Tak len toľko na dnes, priatelia. Váš názor na túto kauzu poprosím do komentárov. Komentujte, lajkujte, zdieľajte. Váš Miťo Pepe.